Dobre, takže dobrý deň. Vítam vás na našej predvianočnej edícii Advitera klubu. Dúfam, že všetci ste si dali punč, keď nie je alkoholický, tak aspoň nealko. A kolegynky robili, takže ďakujem veľmi pekne. Tomáša s Peťom by som chcel pochváliť za toto naše nádherné pódium, takže keď budeme mať najbližšie nejakú diskusiu, tak už budeme sedieť tak, aby ste nás aj videli všetci. A ešte nejaké vylepšenia tu chystáme, ale tak verím, že do najbližšieho klubu budeme mať už všetko ready. Bude na konci ešte prihlásenie, ale chcel by som vám dať vedieť, že 13. januára pripravujeme výnimočne daňový klub, čiže čaká nás kopec zmien od 1. januára 2026, takže budeme mať klubové stretnutie výlučne na dane. Čiže vlastne všetky zmeny, všetko, čo sa je dosť možné, že ešte aj teraz schváli, lebo beží nám posledná Národná rada tohto roka. Takže očakávame nejaké zmeny, dúfame, že už nebudú nejaké prevratné, ale vlastne nechceli sme to už nejak takto koncom roka siliť, takže 13. januára, čiže druhý útorok výnimočne v januári bude klub. Pán Čandík určite sa na vás teší. Dnes máme takú jednu malú zmenu, že tento prvý blok budem prezentovať ja. Pán Čandík mi ho pripravil. Dnes má narodeniny, tak dostal voľno, takže išli na nejakú večeru. Dobre. Čiže teda budete mať potom na tom poslednom slajde bude aj prihlásenie, už to máme spustené, takže už sa viete vlastne dnes prihlasovať na ten januárový event. Dobre, ja som si teda, alebo dovolili sme si pripraviť vlastne také zhrnutie toho, že na čo ešte nezabudnúť tento rok. Primárne teda vo vašich firmách, všetko to má nejaké buď daňové alebo účtovné dopady, čiže posielame vždy klientom každý mesiac, pokiaľ teda sú nejaké neuhradené, neidentifikované v podstate väčšinou debety. Takže pozrieť si tie doklady, dohľadať. Veľmi veľa niekedy sa stáva, akože klienti sa snažia mať čo najskôr daňové priznania a účtovné závierky hotové a niekedy nám fakt chýba jeden, dva doklady a tie veci môžu byť hotové, ale sa potom na nich čaká, takže pozrite si, keď tak sa spýtajte účtovníčok, máme teraz december, v zásade počítam, že máme nejakých len 15 alebo 16 pracovných dní na spracovanie DPH-čky, takže ten december sa to nezdá, ale niekedy je možno najťažší mesiac z pohľadu účtovníctva a spracovania DPH. Takže babi robia čo môžu, ale všetci by sme chceli mať pokojné sviatky a dúfam, že teda nebudeme musieť ešte 29. decembra robiť DPH-čku. Dobre, čiže nesparované doklady, nesparované úhrady. Potom vyúčtovania pracovných ciest, tiež veľmi bežná vec, že klienti už dodajú všetko, že už máme v zásade hotové účtovníctvo a čaká sa na pracovné cesty. Takže robíme pracovné cesty, máme Excely, zdieľame to, updateujeme to, je to na webe zavesené. Sú tam aktualizované vlastne ceny pohonných látok každý týždeň, čiže len si to treba stiahnuť, ak máte vyúčtovania pracovných ciest, len si stiahnite, vyplňte cesty a my vám to zaúčtujeme. Čiže tiež jedna z takých vecí, na ktorú sa často čaká a mávame prípady, že firma je zaúčtovaná hotová vo februári a pracovné cesty nám klient doručí 25.6., akože úplne že nezmysel. Ale tak samozrejme, že urobíme. Skladové zásoby. Drvivá väčšina klientov účtujeme spôsobom B. To znamená, že všetko ide do nákladov, čiže aj keď vám pripravujeme nejakú výsledovku, tak vy a máte zásoby, tak tie zásoby vám zvýšia základ dane, hej? Lebo my sme vám nakúpili ste niečo za 10 000, čo sa nepredalo. Momentálne to máte v nákladoch, ale na konci roka bude treba preúčtovať tie náklady na zásoby a tým pádom bude treba teda zvýšiť sa základ dane a samozrejme treba urobiť skladovú evidenciu, treba fyzicky si urobiť tú inventúru. A pokiaľ nemáte na to nejaký systém, že to naozaj prepočítavate len ručne, tak keď to neurobíte 1. januára alebo 31. decembra, tak tie čísla nebudete mať nikdy správne. Takže na toto si treba dať pozor. Nemáme veľa klientov, ktorí majú sklady, ale pokiaľ teda je medzi vami niekto, kto má, tak určite na to nezabudnúť.
urobiť to a budete mať pokoj. Inak kľudne, keď budete mať nejaké otázky, pýtajte sa, len poprosím vás potom do mikrofónu, lebo robíme záznam a nie je to potom počuť vôbec, ak sa niekto pýta bez mikrofónu. Dobre, potom teda ďalšia vec je, že treba si dať pozor aj na časové rozhraničenie nákladov a výnosov, lebo je veľmi dôležité, že je to napríklad pri nájomnom alebo prípadne pri nejakých iných službách, že vlastne my musíme zaúčtovať výnosy aj náklady do obdobia, v ktorom vznikli, nie v ktorom je dodanie. Lebo môže byť napríklad, taký pekný príklad je napríklad nájomné, ktoré sa vzťahuje, ktoré je za január, ale platí sa mesiac vopred, čiže na faktúre máte dátum dodania 31.12., ale takto je zaúčtované aj v účtovníctve, ale je to nákladom až budúceho roka. A to isté platí aj opačne, čiže je to aj pri výnosoch, aj pri nákladoch. Čiže ak by ste si robili nejaký odhad, že si budete chcieť nasimulovať výsledok hospodárenia, tak treba si dať pozor na takéto položky, ktoré vlastne vyzerajú, že sú nákladom alebo výnosom starého roka, ale reálne budú až v budúcom roku, respektíve naopak, že tých kombinácií je vlastne 2x2, čiže 4 rôzne kombinácie, ktoré sú. A na toto si treba dať pozor, keby ste si chceli nejakým spôsobom spočítať, že ako to vlastne vyjde. Myslím si, že každý klient, ktorý chcel predbežnú kalkuláciu dane, že sme mu ju poslali, takže plus minus nejaký obraz, že kde sa asi dostane vaša firma, by ste mali dostať. Inak ešte zabudol som jednu vec, pred vami na stoličkách sú QR kódy, a keby ste chceli dávať otázku, takže sa nechcete pýtať cez mikrofón, tak kľudne môžete dať aj cez slajdo otázky. Že budeme celý večer odpovedať, ja som si to tu rozbehal, takže ak by ste chceli niečo, tak sa pýtajte aj cez slajdo. Dobre, ďalšia vec, na ktorú treba dať pozor, je zohľadnenie rezerv. V podstate ide o to, že cieľom tohto je, že účtovné jednotky by nemali sa tváriť, že sú bohatšie, ako v skutočnosti sú. To znamená, že aj keď, ja neviem, napríklad taký pekný príklad je rezerva na náklady, napríklad účtovná závierka a daňové priznanie za 12. mesiac, my na to vytvárame rezervu. Lebo z účtovného hľadiska vy musíte zaúčtovať túto rezervu, lebo ak by ste to neurobili, tak by sa stalo presne to, že sa tvári firma bohatšia, ako v skutočnosti je, lebo tie náklady jednoducho patria do starého roka. Tak ako DPH, takisto aj daňové priznanie. Potom taký klasický príklad rezervy je rezerva na nevyčerpané dovolenky. Samozrejme, že toto je napríklad daňový náklad. Potom tu máme nevyfakturované dodávky. Tu by som chcel upriamiť pozornosť na toto doplnenie, že je to len vtedy, ak poznáme obdobie a aj presnú sumu, za ktoré sa vlastne táto dodávka, ktorej sa týka. No a potom nejaké súdne spory, čiže pokiaľ viete, že máte nejaký spor, alebo keď hrozí nejaká pokuta, tak toto všetko treba zohľadniť. A my to samozrejme zohľadníme len aj vy, aby ste ako klient vedeli, že takéto nejaké položky vlastne môžu byť v účtovníctve. Dobre, a potom takýto náš evergreen, na ktorý si treba dať pozor, my to stále opakujeme, či už teda na klube, prípadne v newsletteroch. Existujú náklady, ktoré sú daňovo uznateľné, až keď sú uhradené. Na toto si treba naozaj dať pozor, lebo veľakrát sa nám stalo, že klient proste nezaplatil a sú to väčšinou že veľké veci, je napríklad, že právne služby, takisto účtovníctvo, že pokiaľ my vystavíme napríklad v decembri faktúru za účtovníctvo a vy ju zaplatíte 2. januára, tak toto budete mať ako pripočítateľnú položku. Čiže keď máte nejakú veľkú fakturáciu za právne služby poradenské, čo zvyčajne bývajú vyššie, takisto prenájom nehnuteľnosti, no všetko z tohto, čo tu je uvedené, tak v účtovníctve to mať budete, ale ak to nebude uhradené, tak to bude pripočítateľná položka k daňovému priznaniu.
No a potom ešte vlastne dodaňovanie starých záväzkov. Čiže vlastne platí pravidlo, že keď máte nejakú faktúru, ktorá nie je uhradená, prijatá faktúra, ktorá nie je uhradená rok, respektíve 360 dní, tak my dodaňujeme 20% z tej sumy. Ak je to medzi jedným a ak teda je to viac ako 2 roky, tak je to ďalších 30%, kumulatívne 50%. A pokiaľ ju nemáte uhradenú viac ako 3 roky, tak je to ďalších 50%, čiže kumulatívne 100%. Takže pokiaľ vy máte teda v účtovníctve nejakú faktúru, ktorá je 3 roky neuhradená, tak vlastne celá tá suma vám postupne sa povyberá vlastne z tých nákladov a teda ju dodaňujete, čiže na toto si tiež treba dať pozor, že ak ju chcete mať v nákladoch, tak to potom bude treba v nejakom bode uhradiť. Nejaké otázky? Dobre, sadzby dane z príjmov, tento rok výnimočne asi bez zmeny, čiže do 100 000 eur máme 10% sadzbu dane, nad viac ako 100 000 a do 5 miliónov je 21%, nad 5 miliónov 24%. Predpokladám, že viete, ale je to, pokiaľ máte 99 999, platíte 10%, ak máte 100 000, platíte 21% z celej sumy, nie z rozdielu. Na toto si treba dať pozor, lebo už sa nám stalo, že klient to nejak zle vypočítal a ten rozdiel pri 100 000 je presne 11 000, takže to bola veľmi drahá chyba. Pri fyzických osobách sa to tento rok mení, respektíve od budúceho roka sa to mení a budeme tam mať progresívne zdanenie už len na tie rozdiely. Daňová licencia alebo minimálna daň stále teda platná, tie sumy sú vlastne identické, ako boli aj minulý rok, takže máte to tu vlastne v tabuľke. No a potom tu máme ešte, myslím, že to je posledný slajd, ten sa týka vlastne trošku tej témy, ktorú tu vlastne dnes budeme mať. Chcel by som vás upozorniť na jednu vec, akože veľa sa rozpráva o tom, že firmy môžu darovať 2% z dane, fyzické osoby 3% z dane, ale tieto čísla sú len vtedy, keď splníte určité podmienky. Čiže štandardne firmy, právnické osoby môžu darovať len 1% z daní, 2% môžete dať len vtedy, keď poukážete 0,5% do lehoty na podanie daňového priznania. Takže príklad, vaša firma má platí daň 10 000 eur a štandardne môžete dať 1%, čiže to je 100 eur. Pokiaľ do lehoty na podanie daňového priznania darujete nejakej organizácii zo zoznamu 50 eur, vtedy môžeme v daňovom priznaní zaškrtnúť a môžete darovať 2% z dane. Takže o tomto veľa klientov nevie, čiže v zásade áno, musíte niečo dať, ale môžete možno tomu neziskovému sektoru pomôcť viac, ako by ste teda štandardne dokázali. No a teraz, a samozrejme, že platí, že musí byť zaplatená daň, inak daňový úrad nepošle 2% alebo to percento z dane organizácií. A veľká zmena nastáva pri fyzických osobách. Určite ste postrehli, že sa teda zavádza možnosť darovať 2% rodičom. Bolo okolo toho pomerne veľké halo, ale vlastne finálna situácia je taká, že môžete darovať ako fyzická osoba 2% otcovi, 2% mame a ešte 2, respektíve 3% neziskovej organizácii. Na to, aby ste to mohli urobiť, musí byť rodič, teda otec alebo mama k 31.12. Musí byť poberateľom starobného dôchodku. Samozrejme, že musia obidvaja žiť. Nesmie to byť tak, alebo nemôžete dať, že 4% máme, pokiaľ napríklad, že otec už nežije. Nie. Jeden rodič 2%. No a teda fyzické osoby môžu darovať 2% verejnoprospešnej organizácii, 3% môžete darovať len vtedy, keď máte odrobených viac ako 40 hodín dobrovoľníckych prác. Toto je potrebné doložiť potvrdením, ktoré je povinnou prílohou k daňovému priznaniu. A taktiež teda musí byť zaplatená daň v lehote, inak tie
tie percentá, tie financie nejdú do organizáciám. Zoznam organizácií vedie notárska komora. Nie je úplne pravidlom, že sa to zverejňuje hneď v januári alebo 1.1., takže väčšinou aj my čakáme, vlastne v Numiron máme ten zoznam vždy aktualizovaný, ale vždy čakáme do nejakého 15. 20. januára, kým to zverejnia, aby sme to vlastne mohli zaktualizovať. Takže toto je trošku aj k tej dnešnej téme. No a teda ja by som chcel poďakovať pánovi Čandíkovi, vlastne, ktorý mi tento blog pripravoval. A chcel by som vás ešte upozorniť na jednu vec. Pridali sme na stránku do tej sekcie eventy. Vlastne máme tu komplet celé zoznamy, čiže máme tu dnešný event, ktorý sa vlastne hneď ako spracujeme záznamy, sa premení, dáme tam teda jednotlivé bloky. A tu už vidíte ďalší event, na ktorý sa v podstate môžete prihlásiť, ako som hovoril o tých legislatívnych zmenách. Tu potom dole pod týmto na tej hlavnej stránke máme vlastne jednotlivé bloky, čiže sú tam vlastne klub, webináre a všetky akcie, ktoré robíme vždy, teda pokiaľ je to nejaký pripravovaný event, tak je tam program. A pokiaľ teda už sú to tie staré, tak sú tam jednotlivé záznamy. Dnes máme, tuším, 5. klub, takže postupne tam zverejníme všetky videá, aby ste si ich teda mohli pozrieť, že aj keď tu náhodou nie ste, tak všetko bude na webe a ku všetkému budete mať vlastne aj ako zákazníci, ale aj klienti budú mať prístup. Takže kľudne budeme radi, keď si to pozriete a teda tu máte potom aj link priamo na tú stránku, na ten januárový klub, teda, ktorý, ako som spomínal, bude na tému daní a v zásade budeme prechádzať komplet všetky zmeny, ktoré nás čakajú teda v budúcom roku. Ďakujem, rýchla otázka. A tie 2% môžeme darovať aj z výšky tej daňovej licencie? Viete, že, alebo vzorový príklad, vykázal som stratu, aj tak zaplatím daňovú licenciu tých 900 eur napríklad. Tie 2%, ak teda niekomu môžem darovať, tak počítajú sa tie 2% aj z tých 900 eur z tej daňovej licencie? Je to zo splatnej dane, to znamená, že tam to vychádza na to 8 eur, takže áno, podľa mňa áno. Hej. Lebo pokiaľ by ste mali len tých 340, tak vám to nevyjde, lebo je minimum, ktoré musíte darovať. A dokonca teraz to ešte nižšie, ale keď bola tuším 490 bola tá licencia a oni to urobili na schvál tak, že tí, čo platili 490, že nemohli dať, lebo im chýbalo proste 10 centov alebo koľko. A tá suma, minimálna darovaná suma je koľko? 8, že? Dobre, ďakujem. Takže ale ako teda môžete to zdvojnásobiť, že niekomu darujete. Ja by som sa chcel spýtať ešte k tomu nadchádzajúcemu klubu v tom novom roku, že vy ako daňový účtovný špecialista, že čo by ste vypichol ako takú najzásadnejšiu zmenu pripravovanú budúci rok, aby sme sa vedeli tešiť samozrejme na to, ako všetci, čo sme tu? Začnem rozprávať a budeme tu do zajtra. No, stačí takú tú pikošku úplne najväčšiu. Akože je strašne veľa vecí, akože, a dokonca podľa mňa niektorým ešte nie sú ani nejakým spôsobom úplne že vyjasnené tie veci, ako to je. Ale tak veľká zmena budú vozidla. Vlastne tých 50% vlastne odpis. Viem, že sa tu teraz posledné dni rieši to, že ako to bude, čo sa týka, keď budete mať odpočet 25. januára a bude sa to týkať ešte starého roka, že ako sa to bude podávať. Neviem, či to už vlastne pán Čaník s pani Zobolovou nejakým spôsobom uzavreli, ale žiaľ, príjma sa to tak, ako sa príjmajú tie veci, čiže veľa nejasností. A veľa, akože my aj posielame dopity priebežne na finančnú správu, takže aj preto my sme nechceli moc dávať tie kluby alebo tie veci v decembri, lebo ako tento rok relatívne, že myslím si, že tá schôdza, ktorá je v Národnej rade, minulý rok bola ešte neskôr, neviem, či až nie okolo 10. 15. decembra,
Takže tento rok to vychádza celkom fajn, ale minulý rok bola taká situácia, že dokonca aj komora daňových poradcov jedno z tých školení, ktoré robila, tak musela preložiť na január, lebo jednoducho to nevedeli stihnúť ani spracovať. To, čo sa schválilo, že máte, ja neviem, 16. vám niečo schvália v Národnej rade a jak sa k tomu máte pripraviť. Hej. Takže teraz beží veľmi veľa školení, čo robia, neviem, Tužinský, Mihal a tak ďalej. A myslím si, že tí môžu ďakovať týmto našim politikom, lebo tí nestíhajú termíny vypisovať nové. Ale my sme si chceli trošku nechať odstup, lebo fakt, že je veľa takých vecí, takých praktických, ktoré príde dopyt od klienta a reálne my musíme, veľakrát to končí tak, že píšeme proste normálne, že dávame dopyty na finančnú správu. Ako nie je toho asi veľa, ale hej, teda keď ste sa pýtali, tak vozidla. Ale tých zmien je akože extrémne veľa.